Takže poďme sa dnes spolu pozrieť na jednu veľmi špecifickú zdravotníckú pomôcku a hlavne na dôkazy, ktoré stoja za jej dizajnom. Zistíme, ako niečo, čo sa môže zdať ako drobný detail, dokáže v skutočnosti úplne zmeniť každodennú realitu pacientov. Viete, v dnešnom modernom zdravotníctve už nestačí len povedať, že niečo funguje. To proste neobstojí. Každá jedna pomôcka, každý postup musí mať za sebou reálne dôkazy. Tvrdé dáta, ktoré potvrdia nielen to, že je to účinné, ale predovšetkým, že je to bezpečné. A presne tu sa dostávame k jadru veci. Povedzme si, ak sa nejaký zákrok stane pre niekoho každodennou rutinou, ako veľmi potom záleží na pohodlí a dizajne? Je to naozaj len nejaký príjemný bonus, alebo je to absolútne kľúčový prvok pre úspech liečby a celkovú kvalitu života? Dobre, poďme najprv pochopiť, o akej výzve sa tu vlastne bavíme. Hovoríme o intermitentnej samokatetrizácii. Pre mnohých ľudí je to každodenná realita. Rutina, ktorá jednoducho musí byť 100% spoľahlivá a čo najjednoduchšia. A s tým sú spojené viaceré prekážky. V prvom rade zákrok musí byť pohodlný a bezpečný, aby sa predišlo akýmkoľvek poraneniam. Potom je tu prevencia infekcií, čo je absolútne kľúčové. Samozrejme, musí sa s tým dať jednoducho manipulovať, aj keď má človek napríklad obmedzenú zručnosť. A v neposlednom rade, a to je veľmi dôležité, ide o zachovanie samostatnosti. A presne v tomto bode vstupuje do hry systém Liquidbase. Ten bol navrhnutý presne tak, aby na všetky tieto výzvy priamo reagoval. Tak sa na to pozrieme bližšie, ako to vlastne robí. Dobre, poďme si to rozbaliť, obrazne povedané. Na prvý pohľad je to kompaktné balenie, ale nenechajme sa zmiasť. Každý jeden jeho kúsok má svoju presnú funkciu od aktivácie lubrikantu až po zabezpečenie sterilnej manipulácie. Poďme si teda rozobrať tie najdôležitejšie prvky pekne po poriadku. Začneme pekne od začiatku. Teda doslova od hrotu katétra. Možno to znie ako maličkosť, ale práve tento malý kúsok je absolútne rozhodujúci pre pohodlie a bezpečnosť celého zákroku. A v čom je tá inovácia? Celé kúzlo sa skrýva v materiáli. Hrot je totiž vyrobený z takého mäkkého, biokompatibilného materiálu, to v podstate znamená, že je extrémne šetrný k ľudským tkanivám a zároveň minimalizuje riziko nejakých alergických reakcií. Toto je naozaj dokonalý príklad toho, ako sa veda pretaví do reálneho prínosu pre pacienta. Samozrejme, hrot je jedna vec, ale hneď po ňom prichádza na rad niečo rovnako dôležité a to je povrch celého katétra. Pretože práve od neho závisí, či bude zavedenie hladké, plynulé a bezbolestné. Celý systém je navrhnutý tak, aby to bolo čo najjednoduchšie. Stačí stlačiť a tým sa aktivuje integrované vrecko s fyziologickým roztokom. Ten okamžite vytvorí dokonale klzký povrch. Žiadne ďalšie prípravy, žiadne zdržiavanie. Katéter je v podstate pripravený na použitie v priebehu pár sekúnd. Takže máme špičkový hrot aj hydrofilný povrch, ale rovnako dôležité je aj to, ako sa s celou vecou vlastne manipuluje. A tu vidíme, že dizajn naozaj myslel na jednoduchosť a hlavne hygienu, najmä pre ľudí, ktorí môžu mať nejaké obmedzenia v zručnosti. A toto je skvelá ukážka toho, ako dizajn myslí na reálnu prax. Napríklad ten ochranný rukav. Ten umožňuje tzv. Bezdotykovú techniku, čo dramaticky znižuje riziko infekcie. A potom sú tu tie, povedzme, drobnosti, ktoré ale v skutočnosti vôbec nie sú drobnosti. Samolepiaca plocha alebo otvor na zavesenie. Jednoducho uvoľnia ruky a celý proces neskutočne uľahčia. Dobre, teória dizajnu znie naozaj skvelé. Ale všetci vieme, že papier znesie veľa. Ako to celé funguje v reálnom svete so skutočnými pacientmi? No, presne na to sa pozrieme teraz. Na klinickú štúdiu, ktorá všetky tieto vychytávky poriadne otestovala. Takže, o čo v tej štúdii išlo? Veľmi zjednodušene vedci sledovali skupinu úplne nových používateľov po dobu 6 mesiacov. Zaujímalo ich, ako katéter znášajú a ako sú s ním vlastne spokojní. A čo je dôležité, boli to ľudia, ktorí s tým nemali žiadne predchádzajúce skúsenosti. A teraz prichádza asi ten najdôležitejší výsledok, čo sa týka bezpečnosti. To číslo je 0. Áno, presne tak. Počas celej štúdie nebol zaznamenaný ani jeden jediný prípad poranenia močovej trubice. Toto číslo, myslím, hovorí úplne za všetko. A hneď tu máme ďalší kľúčový údaj. Viac ako 90%. Toľko pacientov totiž používalo tento katéter aj po 6 mesiacoch. A to je extrémne vysoké číslo, ktoré nám hovorí jednu vec, že ten produkt bol pre nich priateľný a funkčný aj v dlhodobom horizonte.
Takže, čísla vyzerajú naozaj presvedčivo, ale poďme sa teraz pozrieť za ne. Čo na to hovorili samotní pacienti? Ako oni vnímali používanie tohto katétra v ich bežnom, každodennom živote? Tento graf nám ukazuje spätnú väzbu po prvých 3 mesiacoch. A tie čísla sú, no pozrime sa. Mediánové skóre sa takmer vo všetkých kategóriách pohybuje okolo 9 z 10. To jasne svedčí o naozaj vysokej počiatočnej spokojnosti so všetkými tými kľúčovými funkciami. A čo je naozaj dôležité, nešlo len o nejaké prvotné nadšenie. Tento trend totiž pokračoval aj po pol roku. Hodnotenia zostali stabilne vysoké. To nám dokazuje, že tá pozitívna skúsenosť nebola chvíľková, ale že naozaj pretrvala aj dlhodobo. Samozrejme, aby sme boli úplne féroví, žiadny proces nie je úplne bez komplikácií. Tento prehľad nám ukazuje, že nejaké problémy, ako napríklad ťažkosti so zavedením alebo infekcie, sa vyskytovali častejšie na začiatku. Ale to je celkom logické. Kľúčové je, že s časom a praxou sa ich výskyt výrazne znížil. Takže keď si to všetko dáme dokopy, čo nám tieto dáta a informácie o dizajne v konečnom dôsledku hovoria? Aký je hlavný záver? Myslím, že tento priamy citát zo záveru štúdie to vystihuje úplne dokonale. Viac ako 90% miera zotrvania pri používaní, to je naozaj silný, nepriestrelný dôkaz o tom, že pacienti tento produkt jednoducho prijali za svoj. Takže, ak by sme to mali zhrnúť do pár bodov, máme tu silný bezpečnostný profil, čo je základ, máme tu extrémne vysokú mieru prijatia pacientmi a dlhodobého používania a k tomu všetkému pozitívnu spätnú väzbu na dizajn, ktorý im reálne uľahčuje život. Dôkazy jasne ukazujú, že produkt je dobre tolerovaný, dokonca aj u úplných začiatočníkov. A to nás privádza k takej záverečnej otázke na zamyslenie. Tento konkrétny príklad nám krásne ukazuje, ako premyslený dizajn, ktorý je naozaj zameraný na používateľa, dokáže premeniť vnímanie nevyhnutného medicínskeho úkonu. Otázka teda znie, ako ďaleko ešte môžeme posunúť hranice komfortu a dôstojnosti v zdravotníctve práve prostredníctvom lepšieho, empatickejšieho dizajnu?